Halo, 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 pozdravujem vás 6.9.2025. No a sme medzi dvomi zatmeniami, takže máme zatmenie mesiaca 7.9.2025 a vlastne o pár dní na to zatmenie slnka 21. septembra. Takže čas medzi týmito zatmeniami je dosť silný vždy a o to viac, že teraz vlastne naproti slnku bude Saturn, takže sa ľuďom budú zjavovať veľmi karmické lekcie. Takže kam sa mám pohybať v živote ďalej, čo mám ukončiť, kde mám stagnáciu, to sú pre vás otázky. Poďme sa pozrieť, čo ste si vybrali a čo ukazujú karty. Takže začneme tarotom. Takže máme tu 9 pentaklov. Je to veľmi pekná karta. Žena, ktorá hrá na klavíri a z toho klavíra vyrastá strom. A z toho stromu vyrastá pentakel. Takže áno, máte schopnosť si zaistiť materiálny blahobyt a je potrebné vyvážiť vlastne materiálny svet s duchovným svetom. 9 pentaklov v tomto fialovom tarote je veľmi krásna, pretože zobrazuje vlastne jednak stabilitu. Z toho klavíra vychádzajú listy, teda vychádza kmeň a z neho listy, vychádza strom. A je to pripomienka na uzemnenie, na materiálnu stránku, áno, ktorú samozrejme všetci riešime, pretože všetci sme ukotvení tu v hmote, áno. Ale predsa len tá žena hrá na klavíri a vyľudzuje tóny. Takže na to, aby ste sa dostali vlastne k tomu uzemneniu a k tej kotve, k tej stabilite, k tej hojnosti, potrebujete vy sa vyladiť s tými tónmi klavíra, no, ako na tej karte. Toto je taká metafora karty, samozrejme, aby si niekto nemyslel, že sa má teraz hneď naučiť hrať na klavír. Je to taká pripomienka na spiritualitu. Ten klavír nám vlastne stelesňuje spiritualitu a je to také niečo hlbšie v našom živote. Nie je to len také, že akú budem mať prácu a aké mám koničky a čo budem robiť. Je to oveľa na hĺbšej úrovni. Takže dovoľte si vyľudzovať také tóny na tom klavíri, ktoré sú vám prirodzené. Keď budete sami sebou a budete hrať tú svoju pieseň života, tak sa dostanete k tomu, čo je nakreslené na karte. To znamená stabilita, rast duše. Je to veľmi pekná metafora. Táto autorka vlastne, ona bola predtým zamestnaná v IT korporácii, autorka týchto obrázkov. A potom jedného dňa si povedala, že skúsi ten tarot namaľovať, a vznikli vlastne tieto obrázky. Sú to normálne obrazy, ktoré ona vystavovala a sú veľmi pekné. Je to veľmi snové, je to veľmi také metaforické, veľmi symbolické. Takže áno, spýtajte sa sami pre seba, čo tá vaša duša potrebuje a čo by ste tak strašne chceli. Pretože ja už som to hovorila v mojom videu. Teraz tie videá, ktoré vyšli v predchádzajúcom čase, tak tam hovorím o hlbokých túžbách a záplatách. Hovorím tam o tom, aké je to, keď človek vlastne ide z práce, je hladný a teší sa na dobré jedlo, ktoré si uvarí doma. Ale vlastne, keď ide z práce, tak má tam tú páscu, pretože ide okolo nejakých obchodíkov a fast foodov
a naje sa všelijakých hamburgerov a všelijakých fast foodov a nie celkom zdravých jedál, príde domov, už až tak nie je hladný, už to nebude až tak jeho hviezdne jedlo, už to nebude až taká túžba, pretože sa nasytil túžbami, ktoré možno neboli pre ňoho až také zdravé, ale prosto nasytil sa jedlom predtým, takže už nemá chuť ani váriť, nemá chuť spĺňať si ani to prianie, veľké prianie, robiť veľké zdravé jedlo, kvalitné a vlastne vzdá sa tej túžby. Toto je taká veľká metafora, že častokrát sa vzdávame vlastne z tých svojich túžob. Takže poďme ďalej. K čomu sa máte pohybať vo svojom živote? Vyvážiť materiálnu časť so spirituálnou. Vy to veľmi dobre viete, čo to je. Každý to má iné. Čo vám dáva nejaký hlbší zmysel? Čo je tá činnosť, kde ste šťastní? V čom sa chcete rozvíjať a dovolte si to pre seba, pretože je to pre vás veľmi dôležité. Ďalšia karta, ktorá sa tu objavila, súvisí vlastne s tou kartou klavírnou predošlou a je to karta zo snového šamanského tarotu, karta stromovej ženy flexibilita. Stromové ženy sú ženy, ktoré majú múdrosť, sú zakorenené ako strom, poznajú, kým sú, majú svoje korene a z toho čerpajú. To znamená, že keď príde aj nejaká búrka, ktorá by chcela vykoreniť ten zakorenený strom, tak oni vedia, že OK, teraz to musíme prečkať a v tom uzemnení sa to ľahšie prečká, ako keď sme v panike a v strachu. To je pre vás taký odkaz, že všetko, čo sa bude diať nasledujúce obdobie, by malo vychádzať vlastne z uzemnenia a z koreňov. Tie korene, to nemusí byť úplne, že napojenie na predkov, ale môže to byť aj uvedomovanie si vlastnej esencie duše. Kto som, aké mám hranice, áno, čo je pre mňa zdravé. Čo je pre mňa zdravé a čo už nie je pre mňa zdravé. Odpovedzte si na tieto otázky, pretože veľmi mi tam ide slovo hranice, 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 hranice. Takže áno, keď nemáme správne určené hranice, ľudia prechádzajú cez naše červené čiary, hovoríme nie, keď si myslíme áno a hovoríme áno, keď si myslíme nie. Len preto, aby sme naplnili potreby druhých, aby si o nás nikto nič zle nepomyslel, aby sme sa nedostávali do konfliktov, aby sme boli slušní. A samozrejme v tej ďalšej spodnej vrstve je veľa strachu. My sa niekedy bojíme vlastne sa prejaviť, pretože áno, pracuje tam aj kolektívna vina, kolektív má tiež nejakú energiu a častokrát vlastne ženy mi hovoria, že ale ja si to nemôžem dovoliť pre seba, pretože budem sa cítiť vinná a zvlášť ešte, keď sa potom stretnem s tou onou hentou, tak bude mi to dávané, že sa nestaram o deti a starám sa viac o seba. Ale doprajte si pre seba to, čo potrebujete, pretože ako náhle si doprajete pre seba to, čo potrebujete, tak sa zmení atmosféra celého rodinného kruhu. Pretože tá žena vytvára domov, vytvára oheň, vytvára rodinný krb. Ak tá žena nie je spokojná sama so sebou a seba prehadzuje cez palubu, tak v podstate príde domov nervózna, unavená, vyčerpaná a síce je doma a myslí si, že naplňa tú úlohu, ale v podstate nie je v zhode sama so sebou. Takže neprehadzujte sami seba cez palubu, buďte uzemnené, zakorenené, stromové ženy, podtitul flexibilita, áno. To znamená, keď mi život dáva príležitosť, tak snažím sa mať
otvorené dvere a zamýšľať sa nad tým, že či využiť alebo nevyužiť, kam sa pohnúť. Zase, keď máme tam strachy a nechceme výjsť zo zóny bezpečia, tak sa nám to nedarí. Ale keď tam nemáme tie strachy a sme zakorenení a už tak trochu poznáme, kým sme vo vnútri, máme tam tie korene, máme aj nejaké hranice nastavené, tak to môže byť veľmi pekná cesta. Takže asi takto. Takže tieto dve karty očividne súvisia. Keď ich dáme spolu, tak môžeme vidieť, že z klavíra vyrastá strom a takisto aj z tej ženy vyrastá strom. Áno? To znamená, že áno, vyváženie materiálneho sveta s duchovným, uvedomovanie si koreňov, esencie duše a týchto všetkých nápojení. Poslednú kartu tvoria genové kľúče a tam vám vyšla jednotka. Je to vlastne karta, ktorá obsahuje všetkých 6 čiar, ktoré sú zemské, áno, sú proste takto na sebe. A tam je darom sviežosť, áno. Mali by ste sa dostávať do sviežosti prostredníctvom kreativity. Takže tak či tak vaša téma je kreativita, je to zobrazené aj v tej 9 pentaklov v tom klavíri. Ak si dovolíte mať čas na seba a nejakú kreativitu a nejakú spiritualitu, tak vám to pomôže aj v materiálnom svete. A ak si dovolíte sa zakoreniť a možno aj pracovať s telom, tak vám to pomôže v spirituálnom svete. Aké sú nástrahy genového kľúča 1? Povedzme ešte o dáre najskôr, aby sme nehovorili hneď o tieňových aspektoch. Poďme si povedať niečo o sviežosti. Takže celý tento odkaz je o tom, ako urobiť zo života niečo čerstvé, svieže. Proste niečo šťavnaté, niečo ako keď sa prejdete niekde v Benátkach alebo predstavte si vaše obľúbené mesto, možno tam, kde ste boli toto leto, alebo predchádzajúce leto, alebo v minulosti a ste tam, cítite vietor vo vlasoch, cítite nové vône, počujete absolútne cudzí jazyk, vnímate dobrodružstvo, vnímate krásu, slnko svieti a je to proste svieže. Váš život sa stane ako veľmi svieži. Má proste svoju sviežosť a svoju krásu. Vnímanie krásy a vnímanie sviežosti, to by ste si mali dovoliť. Nech to znamená čokoľvek. Takže tu je taká pripomienka vlastne na dva polarity, ktoré sa dejú v genovom kľúči 1. Jedna polarita je apatia, kedy vlastne pokrčíme našu kreativitu a dáme priestor nadmernému rozmýšľaniu, overthinking a staneme sa takými premýšľačmi, ale nekonáme a niečo v nás rezignuje a možno sa začneme porovnávať a celé sa to prejaví ako nejaká skepsa alebo frustrácia, taká sivá, šedá nálada. Proste toto je jeden mod. Stáva sa to, keď našu kreativitu ako keby pokrčíme a stlačíme ju. Jak ju stlačíme, tak ona tam je, ale je veľmi zablokovaná. A toto potom ide do tela a sú tam nadmerné myšlienky. Áno, to je jeden mod genového kľúča 1. Druhý mod je taká depresia a možno aj hnevavosť, že nám veci nejdú tak, ako by mali ísť a možno si nedovolíme odpočívať tak, ako by sme potrebovali, pretože kreativita a sviežosť na to, aby vznikli, tak potrebujeme vyvážiť prácu a odpočinok.
mať v pohode telo, mať dobrý spánok, mať dobré jedlo. Samozrejme, tá fyzická stránka je veľmi dôležitá. Ak potlačíme vlastne tiene a ak potlačíme aj kreativitu, nech to znamená čokoľvek vo vašom prípade, tak vlastne sa dostávame potom do veľmi zlých stavov. Toto je taká škoda, pretože veľa ľudí má ten potenciál, ale častokrát sa dostáva do tohto kolečka zatlačovania tej kreativity a samozrejme je v tom aj sebaláska, veľká téma sebahodnoty, čo má zmysel, čo nemá zmysel. Častokrát my ľudia presvedčíme sami seba, že to nemá zmysel, to nikoho nezaujíma. Ale minimálne by ste to mali urobiť sami pre seba. Nech to znamená čokoľvek. Prosto každý to má iné. Potrebujete sa dostať do krásy, sviežosti, a potrebujete dať preč toto nadmerné rozmýšľanie a tieto vaše takéto módy. Každý ich občas máme, ale snažme sa to v sebe pretransformovať. Nie bojovať, ani nie potláčať ich, nie bojovať s nimi, ani nie bojovať proti ním. Nepotláčať to a pretransformovávať to, preformatovávať to, áno. Takže tu sú také otázky, že snažíte sa svoju skleslú náladu pochopiť alebo urýchliť jej priebeh. To je vlastne to, že niekedy príliš ideme na to rozumom a niekedy je dobré nechať veci ísť, len tak sa vyplakať, pospať si, oddychnúť si, vyspať sa a ísť ďalej, áno. Dovolíte si cítiť sa bez energie a nič s tým nerobiť. Totižto tá kreativita, ona prichádza nečakane a prichádza z takého uvoľneného stavu. Ako náhle začneme príliš rozmýšľať nad tým a príliš ideme na veci hlavou, tak nikdy svoj problém nemôžeme vyriešiť, pretože to riešenie prichádza z inej časti, ako keby nie z tej rozumovej strany, ale skôr z intuície. Kedy je vám kreativita najlepšie dostupná? Takže treba plynúť vlastne s tou kreativitou a niesť sa na nej ako na takom zvierati, ale zobrať v úvahu, že život sa nedá úplne odkontrolovať a samozrejme vplývajú na nás rôzne tranzity. Máme každý svoju pečiatku, pod ktorou sme zrodení a teraz tá pečiatka nejako synchronuje s tou oblohou. Takže máme teraz čas zatmení a bude to tlačiť ľudí na to, teda k tomu, aby bude to tlačiť na tie miestečka vlastne aj fyzicky, aby sa ľudia rozhýbali a aby už nešli v tých starých formátoch. Zatmenie sú vždycky dosť silné a samozrejme vieme sa pozrieť v astrologickej mape, že aké tam sú tranzity a aké tie témy sa nám zobrazujú. Keď nevieme až tak sa vyznať v astrológii, tak aj tak cítime, že sa nám niektoré témy vracajú a potrebujeme sa od niečoho oslobodiť, odlepiť sa od nejakých vrstiev. A tá tvorivá sila, to je veľká téma, pretože život je neustála zmena a nemôže tam byť stagnácia. Ako náhle sú veci zastagnované a zablokované, tak my sa začneme zle cítiť v tele a bude nám aj telo ukazovať, že niečo nerobíme dobre. Proste. Čiže toto je taká veľká téma. Dovoliť si príjmať krásu, dovoliť si príjmať sviežosť života, byť zakorenený, proste spájať sa sám so sebou a so svojím zdrojom.
Ona hrá na klavíri, na tej 9 pentaklov. Keď hráme na akomkoľvek nástroji, tak sa dostávame do bezčasovosti a v tej bezčasovosti sa naládzujeme na ten portál, na tú esenciu duše. Takže to aktuálne teraz potrebujete. Nech už to znamená kreativitu, pohyb alebo hocičo iné. Choďte do toho, dovoľte si to sami pre seba, lebo je to pre vás dôležité. Váš život potrebuje sviežosť, niečo čerstvé, prerušenie stereotypu. Takže áno, je to naozaj tak. Tak, asi sa s vami už rozlúčim. Keby ste chceli takýto výklad na konkrétnu otázku, tak vám viem urobiť takéto video, ktoré si pozriete doma. Samozrejme, preferujem hĺbšie výklady, hlavne ak sú to prelomové situácie, ktoré sa dejú ľuďom, pretože to sa v závere vždycky tak pekne poskladá. Pozrieme sa do rôznych okienok a v závere vlastne vidíme veľmi jasný obraz. Samozrejme tam mám aj zaujímavé online kurzy, takže čeknite sa tam. No a ešte tam mám členskú zónu, takže keby ste si chceli riešiť a liečiť oči, tak určite je to zaujímavé. Sú to moje osobné skúsenosti, tie videá tam budú pribúdať a budú nové a proste ja tam budem pridávať rôzne cvičenia, takže určite je to zaujímavé pre ľudí, ktorí majú okuliare a chcú sa oslobodiť od okuliarov, pretože okuliare vás udržujú v refrakčnej chybe. To veľa ľudí asi nevie, ale prosto nehovorí sa o tom z určitých dôvodov. Samozrejme vieme, ako je to všetko prepojené, ako je ten systém nastavený. Takže ja vám to všetko ponúkam, všetko vám to dávam. Je to tam a máte to tam. Zatiaľ sú tam 2 videjka, vrátane jednej veľmi zaujímavej knihy, ktorá tam tiež je. Takže budem sa určite tešiť na vás. Určite to stojí za to a je to zaujímavé. Tak, lúčim sa s vami a prajem vám pekný čas zatmení. Kto by si to videjko pozrel oveľa neskôr, tak prajem mu príjemný vzlet, príjemné zakoreňovanie a príjemnú sviežosť v živote. Takže lúčim sa. Bye bye. Haló. Takže máme 6. september 2025. Ja vás pozdravujem. A dnešná otázka pre vás bude, kam sa mám pohybať v živote. Takže máme teraz zatmenia, 7. september 2025 zatmenie mesiaca a 21. september 2025 zatmenie slnka. Čas medzi týmito zatmeniami je vždy veľmi silný a točia sa tam veľmi silné energie. Tentokrát to bude pod veľmi očistnou nakšatrou Purva Bhadrapada, ktorá vlastne zmýva negativitu a je čas odložiť to, čo nám neslúži, vysporiadať sa so všetkým starým, vyhádzať staré veci z domu a takto. Pozrime sa dnes, čo vám povedia karty. Takže celá táto trojica kariet vlastne z fialového tarotu nám hovorí, že vy sa s niečím lúčite a je to také premietanie, čo bude, keď bude a čo bude, keď nebude. Ako hovorí jasnovidec Jackovský, prestaň gdybať, po poľsky gdybať. Je to taký ten čo keď bizmus. A táto žena ako keby dáva na vodu svoju nádej a čaká, že tá nádej sa jej vráti. Opomína vlastne to, čo už dosiahla, sú to tie poháre za ňou. Drží veľmi krehko pohár
ktorý má v ruke, pozerá sa doňho a celé to pôsobí, ako keby niekto plakal nad rozliatým mliekom. No? Takže keď plačeme nad rozliatým mliekom, tak ako sa hovorí, tak nevnímame vlastne to, čo je aktuálne teraz, ale sme v minulosti. Áno? Plačeme napríklad, že sa nám nedarí, alebo niečo sa nám nepodarilo, alebo niečo sa stalo, ale je to všetko už preč. V princípe je to všetko preč a je to minulosť. Takže možno, že sa s niečím aj lúčite, možno, že je to nejaký starý spôsob života, alebo sú to staré hodnoty, starý vzťah, stará organizácia života, dá sa povedať. A túto ďalšia karta je ESO mečov. To znamená, že vy by ste mali preťať túto energiu nejakým rozhodnutím, zastaviť tieto myšlienky a toto plakanie nad rozliatým mliekom a toto utápanie sa v tej vode, pretože áno, ide o poháre, ide o slzy, ide o vodu, ide o podvedomie. Sú tam obsahy z minulosti, ktoré sú napojené na vodu a celé je to ako keby, že nám niečo uniká, áno. Pretože ona má okolo seba taký vír na tej karte a ten vír sa týka toho jedného pohára, ktorý ona drží. Všetku svoju energiu sústredí do jedného pohára a tam má tie slzy a tam má tie minulosti a tie melancholie a je to také, že nie je to zameranie na prítomnosť, ale možno, že aj lúčenie sa s minulosťou. Áno, dá sa to tak nazvať. Tuto susedné karty, keď sa pozriem, tak vám radia vlastne to prerušiť, pretože napravo máme ESO mečov. Veľmi rozhodná karta, sekavá karta. Teraz vlastne 6. septembra, vlastne dnes je stacionárny Urán a je pod nakšatrou Kritika a táto nakšatra má v symbole meč. Takže Urán sa teraz pohýba retrográdnym ako keby smerom. Na chvíľku sa zastavil a pohybe sa retrográdne a toto spustí vlastne veľmi ostrú sekavú energiu, ktorú je možné použiť aj na preformatovanie reality v zmysle, že je dobré a priaznivé okno pre ukončenie, pre rozseknutie, pre preťatie niečoho, čo nám už neslúži, keď si povieme, že a už stačilo, a už dosť, a už sa tuto sa príliš točím. A nemá to zmysel, idem ďalej proste a idem ďalej bez vyčitiek. Keď sa pozriem naľavo, tak tam máme štvorku mečov, ktorá vám radí, aby ste sa povzniesli na tú situáciu. Je to človek, ktorý sa vznáša a ako keby vznáša sa nad priestor s mečom, zároveň sú tam aj meče nad ním. Takže celá tá karta je o tom, že vám radí vlastne ako keby taký pohľad zhora na tú situáciu a taký oddych, celkovo oddych, ako keď zaspíme a keď sme niekde medzi spánkom a nespánkom, tak niekedy dokonca sa zobudíme aj na vlastný nádych, výdych. Áno? Staneme sa pozorovateľom sami seba. Je to malý okamih niekedy, keď my prehúpneme z toho sna do toho tela a urobíme niečo také. Áno? Proste ako keby nami niekto zatriasol, alebo sa nám sníva, že sme spadli a spadli sme naspäť do toho tela, ako keby pomyselne. Čiže môže to byť aj spánok, môže to byť aj to, že si máte nájsť nejaké tiché miestečko, máte byť sami so sebou, ale v takej prázdnote
už nie s tým pohárom, kde projektujete, čo bolo, keď bolo a ako to bolo a čo by bolo vtedy lepšie a čo je teraz a ako to bude, a možno, že tam sa projektujú aj strachy, ale z pravej strany sa ukazuje ten meč, že už to sekni tým a prestaň sa ľutovať, prestaň fňukať, začni niečo robiť konečne. To je ten meč, ktorý sa tam ukazuje, a to je tá vaša tematika zatmenia. Je to doslovne prerušiť niečo veľmi deštruktívne, čo sa deje v rámci takého sťažovania, vyplakávania, premýšľania, nadmerného analyzovania. Je to také utápanie sa, ako keby sme sa ponorili do vody a my sa nevieme vynoriť z toho, lebo tak je to husté a tak je to už, je toho príliš, že sa nevieme ako keby vynoriť z toho. To je vlastne tá 5 pohárov. Všetko je také, je tam taký jeden vír, ktorý vás ťahá, ale tuto naozaj je potrebné už niečo prerušiť. Tieto karty ináč vypadli všetky 3. Ja som chcela iba jednu kartu, ale vypadli 3 karty naraz, tak som ich tam nechala, pretože vyzeralo to, že dáva to nejaký súvis, samozrejme, ako vždy, keď karty vypadnú naraz. A teraz vlastne 4 mečov vám radí oddychovať, byť v spojení sám so sebou, napojiť sa na niečo vyššie, na tú anténu. Ale nie v zmysle takého premietania myšlienok, ale vyslovene len tak hibernovať a len tak byť, ako keby ste zaspali, vystúpite z toho tela a pozeráte sa na toto všetko, ale telo oddychuje. Taký nejaký stav prázdnoty, ktorý vám veľmi pomôže. Takže toto potrebujete. Vy ste unavení už z toho rozmýšľania, analyzovania a strašne to rozoberáte, že prečo tak a prečo nie tak. Ale tuto sa ukazuje ESO mečov. A je potrebné už urobiť rozhodnutie a povedať si, úplne doslovne sa tak nasrať a povedať si, stačilo. Áno? Ako keď mama povie dieťaťu, že a stačilo. A už to nebudeš robiť a stačilo. Nejaký hlas vo vás by mal vás zastaviť a mal by vám povedať a stačilo. Pretože takto deštruktívne sa nedá ísť. Ale ďalšia karta je čistý dom, jasnosť a organizácia. Vy si musíte vyčistiť svoj dom. A teraz nemám na mysli svoj dom ako taký dom, ako budovu, a nemám na mysli ani byt. Dom na tejto karte sa myslí celkovo ako vedomie, ako myseľ, ako nejaký priestor, v ktorom vy fungujete, pretože každý fungujeme v tom svojom tele, v duši, v duchu, vo vedomí. Áno, máme tie svoje vnútorné monológy. Proste a mali by sme si vyčistiť celkovo tento dom. Jasnosť a organizácia. Je možné, že by ste si mali vyčistiť aj vzťahy a niektoré kontakty prosto prerušiť. Aj to je vlastne na tejto karte čistý dom, pretože bez toho sa nepohnete ďalej. Sme priemerom 5 ľudí, s ktorými sa stretávame. Takže je to metafora a aj nie je, pretože prostredie na nás vplýva a môže to byť kľudne niekto, kto s vami býva, ale môže to byť myslené aj ako váš dom, ako váš chrám, áno, v ktorom vy bývate. Takže nebojte sa púšťať tie kontakty, prosto niekedy my ľudia sa bojíme robiť takéto zmeny, pretože je tam ten strach a pracuje tam samozrejme aj nejaká výčitka,
ale vy to veľmi dobre viete, že ktoré kontakty by ste už mohli pustiť a s ktorými ľuďmi by ste to mohli nechať tak dostratené aj rozlúčiť sa s nimi. Zároveň si upratať priestor doma, samozrejme aj to tam patrí, povyhadzovať nejaké staré veci a celkovo upratať si život. Áno? Toto je karta, ktorá hovorí uprať si život a má číslo 4. Štvorka to je aj fyzická práca v numerológii, takže áno, je to aj o práci, je to aj o fyzickej práci, takže určite nakoniec áno, jedno s druhým súvisí, pretože my keď začneme upratovať svoje vnútro, tak automaticky začneme upratovať aj svoj priestor. A často to pracuje aj naopak, že ľudia, keď si potrebujú vyčistiť hlavu, tak proste upratujú a všetko čistia a pomedzi to si to tak recyklujú, že čo vyhodiť, čo nechať a keď tam nájdú aj niečo z minulosti, tak si to tak zvedomujú, že kým boli predtým a čo vyhodiť aj z tých myšlienkových obsahov, áno. Takže no, je to taký reset. Toto vidím, tento výklad, túto kôpku vidím vyslovene ako taký reset života. Ja dokonca mám taký pocit, že tuto sa končí ľuďom nejaká určitá etapa života. Je to zdôraznené tým mečom, ktorý tam je medzi tými labuťami. A je to pekné, ako to vyšlo, pretože ten meč je v strede karty rovnako ako na štvorke mečov je v strede karty taká tá postava, ktorá sa vznáša a tiež tam má nad sebou meče, ako keby. Čiže oddychnúť si, ako keby dostať sa do tej prázdnoty, vyletieť, ako keby vyslovene vystúpiť z toho tela a vidieť to ako z pozície, ako keby sme boli orol, áno, pretože on sa vznáša, tá postava sa vznáša. Čiže tu vám to radí dať si randevu so samotou a zároveň, ale keď si dáte to randevu so samotou, tak hneď naproti je vlastne to ESO mečov. Takže vlastne vám to ako keby hovorí, že keď si dáte to randevu so samotou, tak potom budete schopní urobiť to rozhodnutie a prejdete vlastne cez tú dievčinu, ktorá tam projektuje a pláče nad tými pohármi, nad tým rozliatým mliekom a utápa sa v tom. A pustila svoju nádej, ale ako keby niečo nevidí, áno. To je vlastne to, že ona sa pozerá na to, čo sa nepodarilo a nie na to, čo sa podarilo. Zvedomujte si veci, ktoré sa vám podarili a nie veci, ktoré sa vám nepodarili. Celkovo v krízach je dôležité, keď vieme preformátovať svoj stav. Je to samozrejme práca, nedá sa povedať, že aký je ten konkrétny návod, ale väčšinou sú tam také dva módy. Väčšinou, keď máme toho príliš veľa, tak to musíme pustiť a vtedy je dobré aj sa vyplakať, aj proste si pospať a pustiť tie obsahy. Ale niekedy, keď nemáme ešte taký vyhrotený stav, tak je dobré sa zameriavať na pozitívny pocit a preformatovávať vlastne tú frustráciu a to, že sa nám niečo nedarí a to, keď sa porovnávame s inými, tak doslova to meniť, ale vedome to meniť. Pretože nemali by sme bojovať, ale mali by sme to ako keby preformatovávať, pretože sme tým, čo vyžarujeme. A keď vyžarujeme vlastne to, že sa nám niečo nepodarilo a stále si to so sebou nosíme, aj v rámci kryút, čo sa týka vzťahov,
tak vlastne nám to nemôže plynúť ani tá hojnosť a nebude sa nám dobre dariť v živote, pretože my sme nasiaknutí vlastne ako keby tým, čo sa nám nepodarilo a ako keby vyžarujeme to, čo sa nám nepodarilo. Takže musíme zmeniť vlastne ten prvotný obraz, začať s tým pracovať, aj teda v tých krízach a potom vlastne sa mení aj vyžarovanie a stávame sa silnejšími. Samozrejme je potrebné si upratať v mysli, vo vedomí, v živote, priestorovo, zbaviť sa nejakých kontaktov, ktoré nám neslúžia. Niekedy sa to ľudia boja robiť, ale v skutočnosti to je to, čo nás posúva. Pretože ja to môžem povedať len z vlastnej skúsenosti, že keby som pred pár rokmi zostala vlastne tam, kde som bola a bola som nespokojná, pracovala som v školstve a tá moja kreativita absolútne nebola využitá, tak vlastne bola by som nespokojná, ale tým, že som sa to vlastne nebala risknúť a už som si povedala, že už je na to čas, lebo som sa točila v tom istom kruhu. Už vlastne aj ľudia mi to hovorili, že ty to nevidíš, veď už je čas, už proste už choď ďalej, veď ty tu nepatríš. A ja tým, že som to vlastne riskla, tak som tu, sedím, rozprávam vám tieto veci, pretože v tom čase presne som sa začala zaoberať všetkými týmito náukami, pretože ja som potrebovala zistiť, že kde je tá chyba a chyba nebola chybou, iba som sa musela seba poznať, áno, pretože som dostávala odraz od okolia väčšinou, že som divná, áno, pretože niekedy to tak je, že to okolie nás núti ako keby pracovať s tou vlastnou silou a zvedomuje nám to, že pohyb sa už choď ďalej, ale je to veľmi bolestné, pretože niekedy máme pocit, že my sme práve tí chybní. Ale nie je to tak proste, len potrebujeme poznať svoj kód, aké máme nastavenia, čo potrebujeme v tom živote a čo už nechceme. Posledná karta, ktorá je tu, je genový kľúč 38 a je to vlastne o vytrvalosti, o takej aj bojovnosti. Tieňom je zápas. Dávajte si otázku, či príliš nezápasíte so svojím životom. Či váš život nie je boj. Niektorí ľudia to tak majú nastavené, že stále hovoria, že musíš bojovať o to miesto pod slnkom, o to svoje miesto, o tú svoju prácu, je to džungľa, musíš bojovať. A tak vlastne celý život bojujú. Ale to, čo sa vám rádi na tej karte, je vytrvalosť. To je ten dar toho genového kľúča 38. Súvisí s nadľadvinkami a je to karta s podtitulom Bojovník svetla. Takže dajte si otázku, že v čom sa musíte posunúť, kde musíte vyvinúť vytrvalosť. Tá bojovnosť je niekedy na mieste, ale v rámci takej vytrvalosti, že rastiem a posúvam sa, ale nebojujem s inými. Prekonávam čisto len sama seba, áno, sám seba. Takže asi to je to, čo proste vám tá karta sa snaží povedať. Otázky. Vediete vo svojom živote nejaký zápas, posiluje vášho ducha alebo vás vyčerpáva. Aký zápas vediete? Podľa mňa vediete zápas vlastne v tej peťke pohárov. Tam sami so sebou vediete zápas a je potrebné už to prerušiť, ale je potrebné urobiť to, že budete vytrvalí v tom, že sa budete ďalej zdokonalovať a očistíte vlastne aj svoje kontakty a celkovo vás čaká preorganizovanie života. Takže asi takto. Čo vyžaduje pozornosť, kde
potrebujete tú vytrvalosť a či príliš nebojujete. Tak, toto bolo asi všetko. Keby ste chceli takýto výklad na vašu konkrétnu otázku aj s vašim kódom, tak vám to veľmi rada urobím. Ja veľmi rada pracujem s hĺbkami a nikdy to nie je len o tarote a používam viaceré tie okienka. Vždycky sa pozriem aj na numerológiu a astrológiu už védickú. Prešla som na védickú, čínsku astrológiu a ja sa to snažím tak pospájať a ono vlastne tie karty to áno len potvrdia v závere, ale vznikne nám také celkové okno a také puzzle z toho a môže to byť veľmi cenné pre vás. Čo ešte môže byť cenné pre vás? Mám tam veľa zaujímavých online kurzov, napríklad posledný je o silnom žiariči, ako s ním pracovať a tak ďalej. Veľmi zaujímavé veci sú tam. A ešte je tam zaujímavé, že v členskej zóne vlastne nájdete, ako sa zbaviť okuliarov. Toto je veľmi cenné video, ktoré musí byť zamknuté v členskej zóne, pretože sú to informácie, ktoré sú veľmi skryté, ktoré by boli hneď zablokované a čakajú tam pre tých, ktorí sa potrebujú zbaviť okuliarov. Pretože asi to ľudia nevedia, ale okuliare udržujú ľudí v refrakčnej chybe. Takže potrebné je dať tým očiam svetlo a pracovať s nimi a v podstate všetko je možné. Keď sa to podarilo ľuďom takým, ktorí boli slepí, tak sa to určite podarí aj ľuďom, ktorí majú veľmi malé poruchy a sú v úvodzovkách len krátkozraky. Ja vás pozdravujem a prajem vám pekný vzlet. Nezabudnite, že je čas ísť ďalej. Naozaj áno. Veľa šťastia vám prajem. Bye bye.